urobili, takže páni, poprosím na môj povel, zaujmeme základný postoj teraz. A môžete pozbudovať samozrejme, je to vždy lepšie. Čelom, zad. Čelom, zad. Ideme na tých 7 povinných postojov, takže dvojitý, biceps vpredu, teraz. A samozrejme môžete pozbudovať, ktorý je ten najlepší. Ďakujem. Ďakujem. Hrudník vpredu, ruky v bok. Ďakujem. Ďakujem. Hrudník z boku. Uvoľní dvojitý biceps zozadu. Uvoľní široký chrbtový sval, ruky v bok. Uvoľní triceps z ľubovoľnej strany. A samozrejme pozbudujeme opäť ľudia, lepšie takto na vežení. Ďakujem. Ďakujem. Brucho, pás, stehna, poprosím hudobnú režiu, aby si pripravila okamžite zostavu alebo hudbu na 1 minútu. Uvoľním a prosím, hudobná režia, nech sa páči. A pre vás voľné pozovanie v 1 minúte, pri pózi. Ale nezúčastnil sa toho samotného finálového kola, tej finálovej porovnávačky ani voľnej zostavy. Takže máme tam 5. Podľa pravidel tí páni museli byť diskvalifikovaní a vidíme teda, tak ako hovorím, tých 5 a určíme poradie následovne, dámy a páni, pripravili sme, ideme na to. Tak poďme, na 5. mieste so štartovým číslom 26, Roman Kola. Roland Fitness Rimavská Sobota. Ešte som dostal upravenú výsledkovú listinu, on tu nie je, ale mám vyhlásiť ešte toho, ktorý teda tým pádom za to, že sme číslo 20 diskvalifikovali, tak sa stal 6. To je číslo 25 Jakub Sklenčák, mozolárny tréning Žilina. Ten podľa výsledkovej listiny sa teda stal 6. A doplňa túto 6. Pozdravujeme ho takto aspoň na diaľku. A ideme na 4. miesto. Matúš Krznák, číslo 22. Pán Marito Polčany. Prvá trojka, opäť bronz, striebro a zlato. Ideme vešať na krok. V takomto poradí najprv bronz, číslo 24 Robert Čapucha, Mínač Rimavská Sobota. A ešte sú tam dve mená, samozrejme, obe teraz zaznejú rozdiel v tom, že v akom poradí. Na druhom mieste skončil Lukáš Socha, číslo 28, Olympik FC Dubnica.
kulturistika nad 80 kg a ešte jedno jediné meno nám chýba k tomu, aby bolo kompletne jasné, ako to je, keď všetci viete. Víťazom tejto kategórie je číslo 21, Radoslav Pík, veterinári vedeci Košice. Filip, chcem ti odovzdať tvoj otec. To nevadí, necháme spoločný fototermín. Jasné. A teraz sami páni, borci, prvá, v tomto prípade pečka v tejto kategórii. Naraz robte.